páni, s vami je Píšt a vítam vás u pomerne dosť dlhej dobe. Nachádzame sa práve teraz v Kingcrafte, ako zvyčajne bývame. A mám tu rozostávaný dom, niečo, poviem to tak ako chajda, alebo niečo také. A snažím sa to postaviť čím skôr. Už tu mám trošku dosť aj pokročilé a budem rád, ak by som toho mohol natočiť. Prepáčte za to, že som vám minule sľúbil video, ale nevyšlo, lebo neviem, bolo mi to také trošku krepé, lebo moji starí rodičia ma ešte nikdy nevideli natáčať. Bude to potom veľmi divné, že sa sám so sebou rozprávam. Tak prepáčte za to, že som minule nenatočil video. No, takže sa práve teraz nachádzame v našej obytnej štvrti. Poviem to tak. Ešte toto chcem tu takto spraviť, lebo to som ani nestíham. Vlastne skoro nič nestíham teraz, neviem prečo. A tak, no proste budem rád, keď aspoň budete dávať tie odbery. Budem sa to snažiť, aby vyšli nové videá. Proste je to také... Nie, že nemám čas, neviem ako to povedať. Proste je to trošku divné, keď sa doma rozprávate sami so sebou a bude to ako... Je to skoro vždycky veľmi také divné, tak vám to poviem. Tak teraz som to už nejako... Prepáčte. Teraz som to už nejako uľahol, tak to poviem. Teraz sú starí rodičia preč, takže vlastne my máme na záhrade dva domy. A teraz som v tom druhom, kde zatiaľ spíme, lebo moje izbe v tom druhom dome, čo máme na dvore. Vlastne sa v našej izbe je proste huraj. Proste boli tam psi, náš pes naša Fenka mala štence a dosť tam to pondiali, že dosť tam spravili neporiadok. Tak teraz musíme farbiť. No, prejdeme naspäť k videu. Bol by som veľmi rád, keby ste dávali odbery a aspoň do tohto mesiaca alebo do tohto roku dáme 20 alebo 30 odberateľov. No vlastne sa. Bol by som veľmi rád, keby sa toto stalo. To bude môj najlepší okamih v mojom živote. Keď budem mať 100 odberateľov, to bude veľmi fajn. A som sa dosť rýchlo odhalil. Neviem prečo, proste som chcel nabrať dosť odberov, ale nie je to toľko veľa. A už možno ste videli, už mám zatiaľ môj osobný rekord 16 odberateľov, keď Mister ten má už 300 odberateľov, lebo on natáča pravidelne a ja nemôžem pravidelne natáčať, lebo my máme doma musím niečo robiť. No, takže vrátime sa k stavbe. No, teraz som dokončil strechu, čo môže byť pekná. Skúste do chatu napísať, že koľko by ste ohodnotili tento dom. Neviem, mne sa zatiaľ páčil. Vlastne my sme si dali s Misterom 3000 preteky, že kto spraví najkrajšiu reštauráciu. Ja som chcel spraviť kolibu, tak to robím. A bolo to fajn, len tak trošku nám sa nechcelo, lebo sme leniví, no, tak sme to nedokončili. A ja som nevedel z toho, čo spraviť, no tak som to spravil, chcem spraviť chatu. Je trošku veľká, má to 3 poschodia, môžeme sa ísť aj tam pozrieť. A počkajte. To prepáčte. Takže proste tu chcem spraviť nejakú obývačku, tu je taký malý, ale že malý dvor.
tu chcem spraviť niečo ako obývačnú miestnosť, kde bude, ja neviem, televízia, blbosti také a tak ďalej. Tieto schody som, neviem ako, proste tieto schody mi dosť dlho trvalo spraviť, lebo akým som zistil, že ako toto spojiť, ako aby som to mohol spraviť. Že takto, že idem hore a som to nejako spravil, že toto tu, tieto dve som mal nejako divne, že som tu mal tieto schody z duba, som spravil niečo takéto. A nevedel som, čo s tým mám spraviť, no tak som proste našiel tabuľu z duba, toto, čo mám teraz v ruke, toto. A nejako som to spravil, dobre, takže sme v druhom poschodí. Neviem, mne sa tu asi najviac páči toto čierne sklo, že prečo tuto sa musí spojiť s týmto čiernym, to nie je pekné. Ale tak je to Minecraft a proste je to možno pre nich pekné, neviem, pre mňa nie. No, takže poďme naspäť k prehliadke. Tu ani neviem, čo chcem spraviť. Tu možno budem musieť spraviť ako kúpeľňu, tu takto. Alebo nejako tak, ale neviem vôbec. Neviem, čo tu chcem spraviť. Ja tu chcem spraviť asi takú posteľ, neviem. Tu by sa mi dosť taká posteľ hodila. Tu, na treťom poschodí. Že tu nejako, napríklad, že tu spravím toto. Tu spravím. A tu budú také na treťom poschodí postele. Aj. Počkajte chvíľku. No, takže problém sa vyriešil. Mal som dosť málo percent, čo je dosť vtipné. A trošku som sa aj zadýchal. No. Takže, ako ste sami počuli, chcem to tu spraviť dosť veľké. A skúsim to v tomto jednom videu to nejako spraviť, že dokončiť. A no a tak ďalej, no tak čo, dobre, môžeme sa pustiť do stavby, ale neviem, čo mám tu spraviť. Ja tu určite spravím veľké takéto sklo, že tu spravím toto, čo to je? Duska zo smreku, toto tu určite spravím. A dám tu zas sklo, normálne čisté sklo. A budem mať výhľad na proste savanu. Mám to povedať. Takže možno to bude veľmi pekné, ja neviem, sám, ja to proste prvýkrát stávam. Mi to bolo ľúto odpáliť, no tak som to neodpálil, tak som proste z toho spravil takúto veľkú chajdu. No, čo poviete, neviem. Hlasujte do videa, neviem. Dobre, tu zase chcem spraviť menšie sklo, ale iné. Spravím tu takto na pozdĺž. Presne takto, neviem. Hodí sa to? Asi neviem. A tu zase nebude nič, proste tu spravím takúto veľkosti, nebudete. Tu spravím veľkú stenu a hotovo. Môže to byť nám napríklad pekné. A ešte ak tak pojem trošku ďalej mimo videa. Poznáte ten mím Cheems, či ako sa volá, neviem. Ten mím Cheems, nejako tak sa volá ten pes. Ten pes bohužiaľ zomrel a je mi tako dosť ľúto, lebo to skoro každý mal rád ten mím a kto ho mal rád, tak nech dá like. Bude jeden like sa rovná ako jeden, koho mal rád, že kto mal rád ten mím. A proste tak je to tak. No, je mi ho veľmi ľúto, lebo to bol dosť taký havo. A
proste je to tak, neviem. Je mi ho ľúto. No, takže teraz idem pohľadať takú inú vecičku, ale neviem, kde je. Počkaj, skúsim to tu nájsť. Nie, ani to není. Toto už som hľadal. Kde to je? Keď to nájdem, tak sa vám ozvem. No dobré, už som to našiel, som chcel toto. Kostná múčka. Chcem to spraviť preto, lebo chcem tu mať kvety, neviem ako kvety, proste chcem to tu mať takéto trošku rozrástle, aby to tu nebolo až také samotné. Neviem, páči sa vám toto či nie, ja neviem. Spravím to nejako takto, aby, čo tu robíte, poďte do veličky. Spravím to nejako takto, možno to bude pekné, možno to nebude pekné, ja neviem. Nechcem to mať také. Dám tu ešte aj pár stromov, aby to dodalo ten efekt savany. Musím ten strom nájsť. Ale nejde je, tak sa vám potom ozvem. Dobre, už som našiel, som chcel agát, takýto strom. Toto. Tak to ideme zasadiť. Aj kostnú múčku si musím zobrať. No ukáž sa. No musí sa to trošku... Čo nerastie? Nechcem, aby to proste vyrástlo. Keď to vyrastie? Tak asi toto nepôjde, ja neviem, počkaj, skúsim ešte tu. No. Ja si viem, prečo to tu nešlo. Nie, to nechcem toto. To nejde asi preto, lebo tu niečo zavadzia. No, už to vidím. No dobre, počkaj, asi tuto bude v pohode. Tu, tento agát. O! To je veľký strom. No, už sa dá. Dobre, to tiež nepôjde. Ja tento strom už dám do pekla z tejto. Ja už nechcem proste agát. Tak by to malo byť efekt, ja to nechcem nejaké stromy, ktoré... Ne. Dobre, ne. Dobre. Dobre, takže to tu rozhodím, toto tento strom toto. A bude možno... To môže asi stačiť. Zoberiem si agát. No vidíš, že to išlo. Dobre, a ešte... Nejde. Dám to trošku ďalej a hopa, no máme to. Máme porast. No. Tak to išlo hladko, no. Dobre. Spravím ešte pár stromov tu a potom sa vám ozvem. No, dobre. Už to mám hotové a neviem. Je to pekné, ja neviem. Vôbec. Možno to je pekné, ja neviem vôbec. Dobre, takže ideme sa tým zaoberať v tom možno v ďalšom videu. Už to celé dorobíme. Toto
už je skoro vlastne všetko. Môžem spraviť dekoráciu a je hotovo. Takže ďakujem za pozeranie tohto videa a čaute.